Krásne počasie a ešte krajšie prvé preteky v tejto sezóne. 16 jazdcov plus dvaja náhradníci z 9 štátov sa postavili v nedeľu pred plnú tribúnu na Žarnovickom plochodrážnom ovále. Slovenské farby hájil Anton Vanasek ako náhradník, Patrik Búry, Jakub Valkovič, Maťo Vaculík, Michal Tomka a Ján Mihálik. Jediná zmena oproti pôvodnej štartovke bola na pozícii českého Václava Milíka, miesto ktorého nastúpil Jozef Franc a ten Maťovi nakoniec šlapal po celé preteky na pety. Vo štvrtok ho vlastne odvolali do Poľska kvôli povinnostiam so svojím klubom, ktoré tam má uzatvorenú zmluvu s Vroclavou. Takže namiesto neho sme, dá sa povedať, na poslednú chvíľu získali alebo dohodli Jozefa Franca, druhého najlepšieho Čecha z minulého roku šampionátu českého, a myslím si, že bol celkom dobrou náhradou. Videli sme to, že dokázal aj Maťa poraziť v základnej časti a vo finále ho teda ohrozoval a skončil aj druhý. Maťo vo všetkých svojich jazdách končil na prvom mieste, jedine v 20. jazde pozeral celý čas Francovi na chrbát. Stalo sa to, že som mal takú štartovú pozíciu, akú som mal, čiže pri mantinelli, a zrovna cez tú štartovú pozíciu prechádza vždy každý jazdec počas jazdy, takže ona je značne tvrdšia ako tie ostatné štartové pozície. No a Jozef Franc nie je začiatočník, on odštartoval veľmi dobre z vnútornej pozícii, no a mne sa nepodaril až tak dobrý štart, a ako som povedal, táto dráha je taká, že keď je niekto rýchly a chytí dobrú stopu, tak je veľmi ťažko predbehnúť. Maťo spolu s Francom získali zhodne po 14 bodov, no vo finálovej jazde sa Maťovi štart podaril a garde sa vymenilo. Maťo prvý, Franc druhý, Evgenij Kostigov tretí, Jozef Tabaka štvrtý a Andrej Kobrin prišiel do cieľa ako piatý. Majstrom Slovenska pre rok 2017 sa teda stal Maťo Vaculík. Konečne máme majstra Slovenska Slováka. No a čo sa týka tých našich odchovancov, tak ukázal sa najlepšie Michal Tomka. My sme si už pred začiatkom tejto sezóny povedali, že nominácie do majstrovstiev sveta, Európy a tam, kde máme miesta, budeme robiť podľa výkonnosti. To znamená, tento pretek vlastne rozhodoval o tom, kto bude v prvom rade nasazovaný a vlastne po rade nasazovania jazdcov. Ukázal sa najlepšie Michal. Hneď po Maťovi sa najlepšie teda darilo Michalovi Tomkovi, ktorý najazdil celkom 8 bodov. Hneď za ním so 6 bodmi skončil Patrik Búry, Ján Mihálik získal 2 body a s 1 bodom odišiel Jakub Valkovič. Keďže Maťovi sa dobre rozbieha táto sezóna a prvé víťazstvá má za sebou, boli sme zvedaví, ako je pripravený na Grand Prix koncom mesiaca. Mám čoraz viac pretekov, takých rôznych sparingov a prípravných test matchov, čiže tá forma stále rastie, čiže ešte, možno ešte nie som tak 100% rozjazdený, ale myslím, že za týždeň, dva už to bude 100% a na Grand Prix budem pripravený na 100%. Nedeľné preteky mali však ešte ďalší rozmer. Po základnej časti 20. jazd, kde sa každý pretekár stretol s každým, boli vyhlásení traja najlepší ako víťazi 17. ročníka memoriálu Ladislava Eliáša. Tu zabudoval Maďar Jozef Tabaka, ktorý sa postavil na stupienok s číslom 3. Na stupienok s číslom 2 sa postavil náš Maťo Vaculík a ako prvý skončil Čech Jozef Franc.